Ahojte všetci, opäť vás vítam na mojom YouTube kanáli, volám sa Henrieta Kováčová, som výtvarná umelkyňa a lektorka školy kreslenia portrétov. A dnes si povieme niečo o tom, prečo je dôležité nerobiť výrazné obrysy pri kresbe portrétu, alebo nech už kreslíte čokoľvek. Mám tu pri sebe dvoch pánov, Milan Lasica a model David Gandy. Tieto portréty som kreslila aj pre tento YouTube kanál, tak sa môžete pozrieť, ako vznikali. A pri ich procese samozrejme som porozprávala všeličo dôležité o tom, ako kresliť portrét, ako ho správne vystavať, na čo si dávať pozor, ako kresliť proporcie, tieňovanie, anatómia a tak ďalej a tak ďalej. Ale dnes si povieme o tom, o takých základných chybičkách, o takej jednej základnej chybe, keď kreslíme portrét, a to je to, že robíme príliš výrazné obrysy. Čo mám konkrétne na mysli? Ja to takto skicovito pojmem. Máme tu nejaký portrét, nejakú tvár. A mnohí z nás majú tendenciu celú tú hlavu nejakou linkou, nejakou líniou veľmi rovnako obtiahnuť, zvýrazniť. A nie, že takto viacerými, to by ešte bolo OK, ale robíte toto. No, čiže na toto pozor. Nie všade, ja teraz naozaj kreslím taký schematický, úplne jednoduchý portrét z hlavy. Nie všade robíme rovnakú líniu. Potom sa môže stať to, že celý náš portrét bude taká omaľovánka. Čo zohráva dôležitú úlohu pri kresbe je svetlo a tieň a jednotlivé plochy, ktoré sú buď viac v tieni, alebo viac na svetle. Alebo sa nám stretávajú tmavé plochy so svetlými, svetle s tmavými. Čiže na to, aby sme zvýraznili tieň, nemôžeme používať jednu výraznú líniu. Kresba by mala mať určitú ľahkosť. Všetky tie vonkajšie línie by mali byť vedené tak, že niekde aj tá línia môže byť výrazná, potom ide dostratená, až zmizne možno a znova sa vynára a znova má nejakú sítosť, nejakú hrúbku, nejakú výraznosť. Čiže toto je správny prístup. Ak sa nám stretávajú plochy, teraz si zoberme, že tu máme tieň, tu je svetlo, tu je svetlo, tu je svetlo a tu môže byť tieň z opačnej strany. Naozaj úplne jednoducho, schematicky, aby ste pochopili, o čo ide. Nesprávny prístup by bol, keby som to celé takto pekne vytmavila. Tu dala by som tieň, tu by som dala tieň. Vzniká nám tu z toho niečo úplne zaujímavé, nejaké abstraktné čosi. Ale treba si všímať, napríklad aj pri týchto portrétoch, že tu môže byť línia výraznejšia, ale na tejto kontúre brady je úplne až dostratená. Nie je tam tá línia zachytená tej sánky. Takisto, keď kreslíme oko, nie je všade rovnaké. Vrchné viečko môže byť viac výrazné, teda tam, kde sú myhalnice, ale spodné už nie je také isté výrazné, lebo tu je viacej svetla. Môže byť tuto v tomto vonkajšom kutiku tmavšie a tu úplne dostratená.
ide nám tu hlavne o tie línie. Čiže nekresliť takto a takto a takto, ale nachádzať tmavé línie, svetlé línie, nerobiť nejaké výrazné obrysy, lebo sa nám stane z toho omaľovánka. No, trošku sa nám to asi leskne, taký je grafit. No, snáď je to teraz trošku lepšie. Takže na týchto príkladoch môžete vidieť, že vonkajšia línia, napríklad pri tvare líca, je tmavá, ale nie je to jedna čiara. Je spojená s tieňom. Je to vlastne tieň, ktorý nám od najsvetlejšieho valéru ide až po najtmavší a tak nám vzniká tá vonkajšia línia. Napríklad pri vlasoch tu už vidíme, že nie je vonkajší oblúk, nie je nejak výrazný. Tu je tmavšia čiara, dostratená a tu už nám líniu vytvára tieň, ktorý je na pozadí. Tu je línia výraznejšia, pretože tu máme tieň, je tu nejaká vráska. Táto čiara je ale menej výrazná, takisto táto vráska a táto nie sú ako čiary, ale sú to vlastne pracovanie svetla a tieňa. Oko, vrchné viečko je výraznejšie, spodné, jemné, dostratená, žiadna biela línia. Dbáme aj na to, ako sa nám stretáva tmavé miesto, tieň, kontrastujúci so svetlom, takisto v tomto prípade je to ešte výraznejšie a tak vlastne nám vzniká aj ušitý nejaký 3D, nejaký efekt, nejaký dojem priestoru, je tam aj svetlo, aj tieň. Čiže tu v tomto prípade by sme sa nebáli líniu urobiť výraznú, takisto tu, ale keď kreslíme ústa, neobkreslujeme ich celé dookola, ale pracujeme hlavne s tieňom a jeho valérmi a tónmi. Čo je pri kresbe dôležité, je, že pracujete vždy od najtvrdšej ceruzky po najmäkšiu, ako to stále hovorím, ale je to taký základ. Čiže urobíte si nejakú skicu, ktorú postupne dotvárate, až kým nenájdete ten správny tvar. A keď pridáte zase mäkšiu ceruzku, už tam nejaký ten tvar zdôrazňujete, ale neobkreslujete to znova celé dookola, ale vidíte, že už pracujete s tou kresbou a nejakým tým rukopisom niekde viac, niekde menej. Hlúposti rozprávam, ale dobré. Čiže už len keď pracujeme so skicou, je tam tých línií viac, nerobíme nejaké výrazné obrysy, ako napríklad v tomto prípade, že by som urobila nejaký pomaly ako z kružnice, z kružidla, nejaký tvar, to ani neviem, či viem. No, vidíte, že pri hľadaní toho tvaru je vždy dôležité to isté miesto obchádzať kľudne aj viackrát, aby ste ten kruh napríklad nakreslili tak, ako treba. Čiže nerobím jeden takýto jednoliatý obrys, ale pracujem s tým, že hľadám to svetlo a tieň, aj ten tvar, aj tie čiary tam tak. Dúfam, že bolo toto video pre vás užitočné. Ak máte nápady a námety na ďalšie nejaké videá, pokojne mi napíšte dole do komentára, alebo mi napíšte. Dúfam, že toto video bolo pre vás užitočné a znova ste sa niečo zaujímavé, možno aj jednoduché dozvedeli, ako zlepšiť vašu kresbu a pohľad na tú kresbu, ako pracovať.
Takže pozor, nerobiť žiadne výrazné jednoliaté obrysy, nerobíme maľovánky, pracujeme skicovite, postupne pridávame ďalšie a ďalšie čiary, svetlo, tieň, hľadáme tie jednotlivé plochy, tam, kde je viacej svetla, tá línia sa môže strácať, kde je viac tieňa, línia môže byť hrubá aj výrazná. Ak máte nápady na ďalšie video, nebojte sa napísať mi komentár, zdieľajte toto video, podporíte tak dobrú vec a verím, že sa uvidíme aj pri ďalšom videu a prajem vám zatiaľ pekný deň. Odoberajte tento kanál. Ahojte.